Na YouTube, čaute Crossroad. Som na ceste do práce a zastavil som sa v parku, aby som pre vás natočil ďalšie videjko a jednu pozvánku. A vítajte v období roka, kedy hnie listie na stromoch a odumierajú stromy a ľudia to považujú za vrcholne romantické. Wow, ale je to pekné. A čo je pred nami? Za nami je exit, pred nami je výlet zajtrajší do Tatier, takže vás tam pozývam. Je tam ešte krajšie ako je v Košickom parku a chystá sa tam veľa ľudí, aj nových ľudí snáď z toho, čo je na Facebooku, čiže príďte jednoznačne. A čiže v Tatrách si robíme také malé kolečko a budeme veľa kecať a budeme sa pozerať na Tatry a chystá sa s nami aj Kerry, ktorý som zvedavý, že čo povie na Tatry. A čo som chcel? Hej, a pred nami je ešte na budúci týždeň štartujeme na mládeži novú sériu tém. Veľmi dobrú, si myslím, tak sme to nejak vymysleli. A čo ešte? Hej, chcel by som hovoriť vo videách aj o seriáloch, ktoré pozeráme. A prvé odporúčanie ku seriálom je, že keď pozeráte viacej ako 2 seriály vo svojom živote naraz, tak si vyberte dačo, čo je naozaj kvalitné, alebo čo sa vám páči, aby ste pri tom netravili hodiny a hodiny času. A ja pozerám napríklad Big Bang Theory a Teóriu veľkého tresku, a to je taký, ja neviem, seriál o nerdoch komiksových, o takých IT nerdoch, alebo jak to povedať, je to celkom vtipné. Musím ale povedať, že posledná séria, videl som prvé 3 časti, prvá časť sa mi vôbec nepáčila, lebo bola podľa mňa vulgárna. V ďalších 2 častiach je ukázané, že sa tvorcovia seriálu zaobídu aj bez vulgárnych vtipov. Aj keď Big Bang Theory není plánované akože pro family, tak si myslím, že sa dá aj bez toho a že by sme to aj tak mali vnímať, že vtipy môžu byť dobré, zlé, aj keď sú smiešné za každým. Čiže tak, toľko, môžete sa ku tomu vyjadriť v debate, v diskusii. A ja som vám len tak chcel ukázať svoju cestu do práce a už som sa zdržal a mal by som tam byť. Takže všetkých vás pozývam na výlet, tešte sa na novú sériu na mládeži, ktorá nás čaká, a dneska večer si ideme pozrieť jeden film, čiže sa na vás teším. Čaute. Ja som z tej krásnej prírody skoro zabudol vám povedať heslo dňa. Heslo dňa pre zasvetených a nezasvetených je, že láska je láska, ale život je život.